Tento priestor sme si nechali pre program, ktorý vám za chvíľočku ukážu naši žiaci. Tak, aby ste ma počuli, ja už som do rozhlasu povedala aj nejaké detičky pre našich prváčikov. Ešte raz vás srdečne vítam na našej škole. Vítam aj vašich rodičov, aj tých ostatných, ktorí prišli vás odprvaniť na tejto ceste školskej, ktorá vás čaká veľa, veľa dní, ale dúfam, že budú len pekné, veselé a spokojné. No a samozrejme, že príde aj nejaký ten horší deň, aby sme si tie pekne vedeli vážiť. Ja vám prajem, aby sa vám na našej škole páčilo, aby vaši pani učiteľky aj pani vychovateľky mali tiež z vás radosť a rodičia mali s vami čo najmenej starosti. Takže, tešili ste sa do školy prváci? Ešte raz, nebudeme to naťahovať, prajem vám celý školský rok, aby bol krásny, aby sme sa stretávali len s úsmevom na tvári, no a vítajte na našej škole. Ďakujem.